Do 19. až 20. februára sa v súkromnom centre voľného času uskutočnila príprava a realizácia živej knižnice pod názvom Dieťa, domov, rodina. Naša živá knižnica bola zameraná na náhradnú rodičovskú starostlivosť, pestúnstvo, adopciu a profesionálne rodičovstvo. Vo filii sa stretli profesionálni rodičia, náhradní rodičia, ale aj deti, ktoré vyrastali v náhradnej rodine, ako aj dobrovoľníci, ktorí pomáhajú pri práci s deťmi. Okrem dospelých živých kníh tu boli aj malé živé knižočky Danielka, Rebeka, Lucka a Kristián. Počas prípravy živej knižnice sme sa prostredníctvom tvorby životnej cesty a jednotlivých milníkov, výroby posterov dozvedali o zaujímavých, často neľahkých osudoch živých kníh. Príprava živých kníh trvala jeden deň, konkrétne pred samotnou realizáciou živých knižníc. Tvorby posterov sa živé knihy zhostili s veľkou dávkou kreativity a výsledok bol veľmi zaujímavý, pútavý a výstižný. Ja som profesionálny rodič a sa starám vlastne doma o dve deti z detského domova. Rozhodne treba robiť osvetu, lebo mnoho ľudí o tom nevie, že jak čo funguje a že aj takáto práca existuje a že je prospešná, takže ja uvítam každú možnosť, kde vlastne sa vysvetlí ľuďom, že čo a ako, aby sa na nás nedívali, aby to raz bolo normálne. Áno, vidím v tom prínos taký, že sa stretli s ľuďmi, ktorí sa tejto práci venujú, povedali im priame vlastne svoje skúsenosti životné, prečo sa k tomu dostali, čo ich oslovilo. Takže jednoznačne vidím v tom väčší prínos ako nejaké knihy alebo nejaké články, ktoré možno, že si nevedia urobiť predstavu, a takto si vedeli urobiť predstavu na základe tých konkrétnych životných situácií. Myslím, že sme veľmi radi za túto skúsenosť, ktorú sa nám ponúkli v rámci týchto živých kníh, lebo bola to taká väčšia interakcia s tým, čo sa naozaj deje a s tým, ako to ľudia naozaj pracujú, pretože to, čo je v knihách, to je len písané. To je rovnako, ako keď študujete biológiu a máte opísané srdce a potom to uvidíte. To je to isté. No tak ja si určite myslím, že sú to zaujímavé myšlienky do budúcna, skúsenosť, ako aj to mi povedal, lepšie je raz vidieť, ako viackrát počuť. A fakt, v bežnom živote sa takýmito vecami ani že nezaoberáme, ale proste len počujeme áno, áno, ale fakt teraz sme sa to, ani som nevedela, že vôbec niečo také existuje, a fakt, ja si myslím, že dobrá skúsenosť, zážitok do budúcnosti. Tentokrát máme pred kamerou knihovničku Danku. Danka, vysvetli nám, čo je to knihovník na živej knižnici, aká je tvoja funkcia? Tak knihovník je vlastne takou dušou organizačnou celej knižnice. Celé to má pod palcom na starosti, vlastne je organizátor živej knižnice. A je to prvá živá knižnica, ktorú organizuješ? Je to prvá živá knižnica v tomto prostredí filie a dúfam, že nie je posledná, že sa bude opakovať, že začne mať nejakú tradíciu a že budeme mať stále nové témy a úžasných čitateľov. Zorganizovanie živej knižnice je veľmi náročné, hlavne čo sa týka nájsť tie správne živé knihy. Typov bolo veľmi veľa, ale problém je v tom, že ľudia dnes sú zanepráznení. A čo by ste nám prezradili o filii, o živej knižnici? Ako sa vám to páčilo? No, na prvýkrát to bolo úžasné, preto si myslím, že prvýkrát nie je poslednýkrát, že budeme sa snažiť zopakovať niečo, či už na túto tému, alebo na nejaké iné témy. Už máme aj nejaké požiadavky, chceli by niečo o zdravom životnom štýle, čo je vždy veľmi háklivá oblasť, najmä pre mladých ľudí, lebo majú množstvo dezinformácií a množstvo s vodou, dostávajú sa kdesi, kde by nemali byť. Ale ja som veľmi rád, že to tak dobre prebehlo, bol veľký záujem, bolo to veľmi obsažné, boli veľmi zaujímavé informácie pre mladých ľudí, pretože oni v tejto oblasti chcú sa v budúcnosti angažovať. Myslím si, že zaslúži si pochvalu predovšetkým doktorka Gregová, ktorá to urobila úžasne.
Veríme, že úspešná premiéra živých knižníc vo Fílii bude mať svoje pokračovania a možno aj tradíciu a spokojných čitateľov, ktorých môže obohatiť a významne ovplyvniť pri formovaní hodnotovej orientácie. I can't.